Ahojte, pozdravujem vás v dnešnom dieli Motora detských typov. Nadviažeme na tému, ktorú sme sa venovali posledne, a to boli pneumatiky, keď sme si povedali, čo všetko na tých pneumatikách máme, aké informácie a čo sa z nich dá vyčítať. A dnes som si pripravil pre vás také najčastejšie otázky a odpovede, ktoré som pozbieral aj z toho, čo sa často ľudia pýtajú vo fórach, alebo sa pýtajú mňa, alebo sa pýtajú predávačov alebo servisákov v nejakých firmách. A je to pár otázok, ale naozaj veľmi častých. Na ilustráciu tu mám niekoľko pneumatík, na ktorých budem vysvetľovať a ukazovať tieto veci. Tak poďme teda na to. Ďalšia veľmi častá rozšírená otázka je, kedy je už pneumatika stará. Kým to ľudia moc nepoznali, tak sa možno touto témou ani nezaoberali, ale tak sme si ukázali v minulom videu, na každej pneumatike dnes nájdeme tento dot kód, je to taký výrobný kód, nás zaujímajú posledné dve, teda 4 čísla. V tomto prípade tie prvé dva znamenajú týždeň a tie druhé dva rok, čiže v druhom týždni roku 2018 bola táto konkrétna pneumatika vyrobená. Tu treba povedať, že pneumatiky nie sú rožky, proste to vám nestarne zo dňa na deň. Samozrejme, časom, tým, že to guma, sa z nej vyparujú nejaké zložky, zmekčovadlá a tak ďalej, takže starne. Ak máte 10-ročnú pneumatiku, tak naozaj je asi dobre sa už poobzerať po novej, aj keď nie je zjazdená. Ale inak nesnažte sa hľadať pneumatiku, ktorá je vyrobená tento rok, alebo má pol roka, alebo tak. Čítal som, že je veľmi nemožné, aj teoreticky nemožné mať pneumatiku menej ako pol roka starú. Treba si uvedomiť, že pneumatiky v tých továrniach sa vyrábajú na linke, takže jeden typ a rozmer pneumatiky sa vyrába napríklad len v jednom týždni v roku a možno len jeden deň, dajme tomu. A všetko sa plánuje, tá výroba, medzi tým sa vyrábajú pneumatiky na auta, na nákladiaky a všetko možné. Takže všetko prebieha plánovaním a keď si predstavíte, koľko rôznych typov, dezenov a rozmerov je a týchto kombinácií, tak jednoducho nemôžete si úplne žiadať dotko na želanie. V tomto smere som si našiel a také spoločné odporúčanie výrobcov pneumatík Bridgestone, Firestone, Continental, Dunlop, Goodyear, Michelin a Pirelli vydali spoločné vyhlásenie pre motoristov a nasledujúce odporúčanie, ktoré budem citovať. Dbajte na to, aby pri kúpe novej nepoužitej pneumatiky pre osobné vozidlo nebol na nej dátum výroby starší ako 5 rokov. Takže do 5 rokov sa tým vôbec nezaoberajte a netrápte sa. Ak bola pneumatika dobre skladovaná, tak to nemá žiaden vplyv na jej vlastnosti. Môžeme prejsť na ďalšiu otázku. Či môžem použiť okruhovú pneumatiku na bežné cesty? Tiež pomerne častá otázka. Tu treba povedať, že okruhová pneumatika, alebo aby som hneď odpovedal, tak poviem, že nie. Okruhová pneumatika totiž to je stavaná na okruhy, na úplne iné podmienky, má úplne iné zmesy. Na okruhu sa jazdí v úplne inom tempe a tým pádom tá pneumatika sa zahreje za iných podmienok. Zahrieva sa teda neskôr. Navyše, pri okruhovej pneumatike nie je ani vzorka, ani dezen. Okruhová pneumatika neráta s tým, že sa bude jazdiť v daždi, alebo že bude tam nejaký štrk, nejaké väčšie diery, prípadne nejaký ten olej. Vlastne okruh je ideálny povrch a na ten ideálny povrch je okruhová pneumatika postavená. Ak si ju obujete, pravdepodobne ju ani nezohrajete pri bežnej jazde po uliciach alebo po bežných cestách na jej prevádzkovú teplotu a znova sa môže teda stať, že budete v skutočnosti jazdiť na pneumatike, ktorá má horšie vlastnosti ako tá sériová. A navyše pri dnešnej ponuke pneumatík na cesty, tie výkony a schopnosti týchto moderných pneumatík sú na takej úrovni, že sa skôr na nich dneska dá jazdiť na okruhoch ako naopak. Takže toto by som dneska naozaj neriešil. Okruhová pneumatika zvykne mať aj iný, ostrejší profil. Takže okruhovku si obúte na svoju okruhovú motorku a zajazdite si na okruhu. Ďalšia otázka, aký je správny tlak? Veľmi rozšírená, ľudia sa na to často pýtajú. V prvom rade, to, čo som ukazoval minule, na pneumatike nájdeme takú tú informáciu o tlaku. To je táto časť. Toto je vlastne tlak, ktorý je potrebný pre maximálne zaťaženie pneumatiky a maximálnu rýchlosť, na ktorú je stavaná, na tie dva indexy. Je to teda
toto číslo, nefúkajte podľa neho, toto číslo vôbec nemusí znamenať ideálny tlak na vašu motorku. Čo sa týka tlaku, na každú pneumatiku môže byť iný a aj na každú motorku. Pri tej istej pneumatike môže byť trochu iný. Najlepšie je sa obrátiť na manuál výrobcu motorky, ktorá zvyčajne pri novej motorke má uvedené aj odporúčané typy pneumatik aj s tlakmi, alebo potom sa od týchto tlakov odraziť, nastaviť to na výrobcom definované tlaky a prípadne sa okolo toho mierne hýbať. Takže určite manuál motorky, alebo potom sa pozrieť na stránky výrobcu pneumatiky, či nemá fitment nejaké odporúčanie na vašu motorku. Podobná otázka, ako bola tam s tým okruhom, že či môžem dať športovú gumu na turistickú motorku alebo opačne, tak pokiaľ rozmery sedia, tak samozrejme, že môžem. Turistické gumy sú väčšinou robené tak, aby mali väčšiu kilometrovú výdrž, takže je tam nejaký kompromis, čo sa týka tých zmesí. Ak si dám turistickú gumu na športovú motorku, tak musím tomu prispôsobiť jazdu, povedal by som. Naopak, ak si dám tú športovú pneumatiku, mäkkú zmes na nejakého turistu, ktorý je zvyčajne aj väčšia a ťažšia motorka, tak môžem rátať s tým, že možno keď si idem zajazdiť na okruh, tak to nie je zlý nápad, ale do prenávky by som to zbytočne neriešil, pretože tam ten kilometrový výkon tej pneumatiky pôjde rapidne dole. No a jedna z ďalších otázok, že či treba pneumatiky zabiehať, tiež je pomerne častá. V minulosti sa stávalo, že pneumatiky boli nejako konzervované nejakým nánosom na vrchu a nejako sa to odporúčalo, ale dnes je to už úplne irrelevantné. Pneumatiky netreba zabiehať asi nejako, aj tak si neviem predstaviť, ako by ste chceli zabehnúť tu na ten úplne kraj pneumatiky, lebo keď sa na ňo dostanete, tak už určite nejdete nejakým kľudným tempom. Určite keď si ale obujete nové pneumatiky, nie je zlý nápad z začiatku ísť nejako opatrnejšie a zoznámiť sa s nimi, čo dokážu a ako fungujú.